Po vypuknutí tohto konfliktu sme boli svedkami obrovskej vlny solidarity od Slovákov, ktorí donášali materiálnu pomoc priamo na hranice, alebo teda začali posielať financie mimovládnym a neziskovým organizáciám, ktoré na tej hranici pôsobia. Teda toto je tá vhodná forma pomoci, ale ja by som chcela upozorniť na to, že treba sa asi informovať, že akú pomoc materiálnu potrebujú, či už na hranice, alebo priamo na Ukrajine, lebo vznikali také situácie, že ľudia prišli, vyložili materiál, ostalo to napríklad v bubli niekoľko hodín, nemal to kto triediť, hľadal sa priestor, kde sa tieto veci uložia. Čiže ja by som odporúčila, že sledovať možno aj našu stránku Kto pomôže Ukrajine, kde vyhlasujeme, ak materiálnu pomoc potrebujeme. Takisto možno nejakú zbierku robia obce alebo nejaké komunity, kde naozaj majú zadefinované, čo treba doniesť. A aby to neboli také bizarnosti ako naposledy, že topánky na ihličkových opätkoch alebo svadobné šaty, alebo adventné kalendáre čokoládkové, alebo teda neskutočné množstvo chleba, ktorý splesnil, musel sa vyhodiť. A teda najúčinnejšia pomoc je podporiť finančne organizácie, ktoré sa tejto pomoci venujú. Transparentný účet na Slovensku je možné zriadiť v troch bankách a slúži na to, aby ste si mohli skontrolovať, ako organizácia narába s vašimi darmi. A z mojej skúsenosti prevažne organizácie, ktoré teraz oslovujú darcov, napríklad Človek v ohrození, Marena, Červený kríž, Slovenská katolícka charita alebo teda ďalšie organizácie, ktoré sú aj na hraniciach a pomáhajú utečencom, tak prijímajú dary cez online platobné brány, cez darcovské stránky. A overiť si môžeme, napríklad transparentné účty by mali spadať pod verejnú zbierku príjmanie peňazí priamo na transparentný účet, čiže skontrolovať si možno povolenie verejnej zbierky od ministerstva vnútra. Takáto organizácia, ktorá zbiera na transparentný účet, by mala mať vyhlásenú zbierku, mala by mať povolenú. Môžete si pozrieť tú stránku, webovú stránku organizácie, ktorá zbiera peniaze. Mohli by ste si skontrolovať výročné správy, možno si dať do vyhľadávača internetového tú organizáciu a trošku si viac niečo o nej pozrieť, než sa rozhodnete ten dar poslať. A momentálne je veľmi potrebná humanitárna pomoc priamo na Ukrajine. Dneska by mal byť aj otvorený koridor, cez ktorý prešli kamióny s touto pomocou. Čiže takéto niečo sa podľa mňa bude znova organizovať. Čiže naozaj v tomto momente je tá pomoc, myslím, dostatočná. Treba si uvedomiť, že prichádzajú cez hranicu prevažne ženy s deťmi, keďže na Ukrajine je vyhlásená mobilizácia a muži musia zostať v krajine, alebo teda narukovať. Takže tieto ženy budú potrebovať zázemie pre svoje deti, školu, budú si hľadať určite prácu. Samozrejme, v prvom rade sa musia vysporiadať s nejakými traumami, s ktorými sem prichádzajú. Budú potrebovať zdravotnú pomoc. Už teraz sme riešili napríklad prípady, kedy bolo nutné vybaviť prevoz pacientky s lymfomom. To nemocnice mohla pokračovať v liečbe, alebo teda nevidiaci HIV pozitívni ľudia, ktorí sme potrebovali nás dostať na liečbu. Čiže takéto prípady sa budú diať. A teda tá pomoc bude rozložená v čase, bude potrebovať dlhodobo.